Vianoce sú už síce za nami, minulý rok sme však ešte urobili jednu rýchlu anketu o najkrajších sviatkoch v roku. Kladli sme rôzne otázky. Pýtali sme sa, na čo sa respondenti najviac tešia, na tradície, ktoré sa dodržiavajú, na rozprávky, na darčeky a dostali sme skutočne zaujímavé odpovede. Vianoce pre mňa znamenajú chvíle pokoja, lásky, čas strávený s rodinou, dobré jedlo, koledy, vôňa koláčov a také všetko dobré. Tých tradícií máme viacej, keďže ja som vyrastala na dedine, takže tam tých tradícií naozaj veľa. Takže nebudem hovoriť o všetkých, len možno také niečo netradičné pre všetkých. Vždycky pre štedrou večerou ideme prevodu v čase, keď vyzváňajú kostolné zvony a teda tá tradícia pre nás značí to, že v tom čase, keď tie zvony na kostole zvonia, potoku nám tečie svetená voda, z ktorej si trošku naberieme do kotlíčka a prinesieme ju domov, aby teda celá rodina bola zdravá a nechávame trošku z tej vody aj pod stromčekom, aby sa z nej Ježiško napil a teda po ťažkej ceste trošku občerstvil. Na Vianocech ja sa najviac teším na tú takú príjemnú atmosféru, pohodu, to, že sa stretávame s rodinou a deti sa tešia z darčekov, chodíme von a užívame si krátka také pokojné spoločné chvíle. Zvykneme okolo tej vianočnej večere, si dávame oblátky s medom, s cesnakom, prekrajujeme jablčko, ale tých zvykov a tradícií už nie je tak veľa možno ako v minulosti sme dodržiavali. Tak ja klasicky každý rok teda sledujem, ako vytrhnúť veľrybe stoličku, ako dostať tatínka do polepšovny a tretí úplne také super je S tebou mne baví sviet. Najradšej skvelé úžasné jedlo. Kapusnicu, klobásku, rezničky, šuhajdy, koláčiky a ešte taký oddych, taká pohoda domáca. Žreby. Tužím po originál šťastie hlave. Po kopačkách. Vybaxi z Fortniteu. Dodatočne všetkým prajeme úspešný vstup do nového roka 2025.